Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska budeme hrať Ikeu, to je pravda. A toto je part 1. Part 2 bude vtedy, keď dosiahne toto video aspoň, dajme 30 lajkov. 30 je max. A keď to dosiahne, bude part 2. A do komentárov môžete napísať, že čo mám spraviť ako challenge, keď chcete. Napríklad, čo ja viem, musím prežiť bez energie, alebo tak. Je to jedno. A teraz ideme stavať bejsku a prežiť 3 noci. Lebo toto video nebude moc také veľké. A náš goal je vylepšiť base, aby sa nám tu nikto nedostal. Toto je čo? A tu je niečo. Po tejto... Počkaj, na ďalší deň pôjdeme pre jedlo. Alebo vieš čo? Idem pre jedlo. Už ma prešla nálada. Dobre, pre jedlo som išiel. Lekárničky, of course. Pre istotu hotdogy. Ňam, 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 ňam. OK, máme plno. Toto ešte. Zoberieme si so sebou. Toto je môj inventár. Mne stačia actually, toto mi stačí na jednu noc. Aspoň na jednu. A tento medkit by sme mohli dať takto. Takto to pripneme. Prvý medkit takto pripneme. Potom tu budeme mať najbližšiu lampu, aby sme prežili. Dobre, aby sme prežili, dáme si to do rohu, alebo takto si to dáme, to je jedno. A ideme pre dosky. Dobre. A ďakujem veľmi za 63 odoberateľov, som veľmi šťastný, že sme dosiahli a budem robiť viacej videí, aby som si nechal toľko odoberateľov. A keď uvidím IKEA panáčika, ja odpadnem normálne. Dostanem elektrošok. Dobre, toto bude dekorácia iba. Bum. Jedna dekorácia. Druhá dekorácia. To je of course na jedlo. Svetielka nemôžeme zabudnúť. Tipnem si, za chvíľku je noc. Podľa mňa. Neviem. Podľa mňa už ide trošku tmavšie, takže musím sa pripraviť.
Kde to pripnem? Byť takto? Toto by mohlo ísť vyššie. Dobre, ja sa skryjem do rohu. Ja sa skryjem do rohu, aby mňa nikto nevidel totiž. Hej, žena excuse me, inak excuse you, dobre. Buctíško. Dobre. Hej, excuse me. Je zlostranná, môj milý. Ty tu nejdeš. Tu je barikáda. Ja sem nedám. Tuto nepôjdeš. Tuto nejdeš. Zabúdaj. No, dobre, kľudne by som odišiel, ale mi povedz exit. Haló? Asi ma nepočuje, hluchý je. Wow. Keď mi nechce povedať. Ja tu nie som. Ja tu nie som. Excuse me. Ha. Parkour. Actually. Dobre, odídem, až keď mi povieš, kde je exit. Mamma mia. Dobre, už nemám. Dobre, už prestaň. Už to nie je smiešné. Haló. On je hluchonemý. Ja som dostal elektrošok. Mňam. Dobre, už nejapuj, prosím. Inak použijem fásal na teba. Aleluja. Potrebujem pomoc. Zapnite svetla, lebo ja potrebujem pomoc. Ja dostávam elektrošok za chvíľku. Každú sekundu. Žena, excuse you. Dobre, odídem, keď mi povieš exit. Kamo, nikto tu není. Dobre, už nejapuj. Ja sa cítim, ako keby som Dandy Dvorde. Ešte si zjem pizzu pri tebe. Wow. Wow, tuto nejapujeme, dobre.
Ty mi míňaš energiu. Ňam. Ešte pri tebe si zjem kukísky. Dobre, už zapni. Áno, zoberiem si kukísku. Haha. Double check. No super, všetci sú okolo mňa. Prečo ja? Prečo error? Dobre. Nie, ja pôjdeme a ideme do toho. Nepotrebujem. Teraz. Ja som si kvôli nemu minul všetko. Za to použijem fast sound na ňo. Ja som zabudol, ako sa to... Serem na to. No, to bola 1 sekundová záležitosť. No, mám tu posledný medkit. A keď to miniem na ňo, ja sver, že ho hello. Prosím, Stickman, môžeš ešte. My si musíme ochrániť svoje, ale to ja neviem ako. 3, 2 na headshot. OK, necháme si to tak zatiaľ. A keď fakt dosiahnem 30 lajkov, ja sver, ja si to regretnem, lebo mne sa toto ťažko hrá, ťažko sa mi uteká pred ním. A keď part 3, keď bude 50 lajkov, to už je max, to už nedosiahneme, to už viem. To už úplne viem, že to nedosiahneme. A keď to dosiahne, tak bude aj part 3. Ale potom na budúce, keď to dosiahneme. A keď hej, tak bude part 3. Zatiaľ máme strešku. Wow. Ňam. Ňam. Wow, musím ísť. Ešte ten Stickman musí ísť po mne a minúť mi 2 lekárničky, či koľko som minul. Napíšte mi do komentárov, koľko som minul. Nie. Prosím. Please. Yes. Keď sa teraz vypne svetlo, ja lívujem. OK. Ja nehovorím loka, hej. Nebojte, to nepotrebujem. To je iba taká dekorácia. Takú, že na nič. Konečne tu je niekto. A vítaj. Ďalší tu je. Vítajte. Dobre. Na mi neberete moje lekárničky. Ale vy mi tu neničte.
Kámo, keď mi zničia môj celý bunker, tak ja pár 2, ja sver nedám. Kámo, keď ešte raz mi tu nie... Oni ma chcú vytroliť. Nemal som tu stavať, mal som inde stavať. To hovorím. Keď chcete, ešte mi zoberú lekárničku. Dobre. Kámo, ty satanka. Ešte raz mi zoberieš jednu vec. Ja to lívujem. Kámo, opováž. Vidím na tebe, že si taká satanka. Keď ten, čo to robí, ten má fakt nasiera. Keď to ešte... Ja sver. No super, ešte si zapískaj, nech tu ešte 10 prídu. Opováž. No wow, ideš na strechu, gugu gaga, wow. Aha, karma. Ona mi skáče na hlavu. Ešte raz zapískáš. Ja fakt. No wow, táto girl musí pískať. Hej. Vy ste mi tu prišli ničiť, či čo? Ja vás fakt... Hej. Haha, nech ťa zabije. No nie. Pár 3. Dobre, ja idem. Dobre, ja to okašlem. Toto video už je koniec. Ja už nebudem. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like a odber a u ďalšieho partu uvidíme sa. Takže 30 lajkov. Bude pár 2. Snad nevybuchnem ako teraz. Wow, ešte ma zapni po hlave. Tak, čaute. A povedzte do komentu tejto týpkyne, nech ma prestane naháňať. Čaute.